Slovenské združenie pre značkové výrobky je aktívnym členom Rady pre reklamu, ako aj Svetovej federácie zadávateľov reklamy. Zodpovedný marketing je prirodzenou súčasťou fungovania nášho združenia a tieto idei sa snažíme šíriť a dávať do povedomia aj ďalej. Teší nás, že naše združenie môže byť partnerom mnohých konferencií na Slovensku, že Slovenské združenie pre značkové výrobky môže byť partnerom udeľovania cien Slovenský marketer roka. Vďaka nášmu členstvu v Svetovej federácii zadávateľov reklamy môže byť priamo vystavený konkurencii najlepších a najrešpektovanejších marketérov vo svete.